Nachádzame sa pred okresným súdom Bratislava 2, kde sme dnes 4. marca očakávali pojednávanie v kauze prezidenta odborovej organizácie železničnej spoločnosti Cargo proti železničnej spoločnosti Cargo, teda voči svojmu zamestnávateľovi, kde prezident odborovej organizácie dostal skončenie pracovného pomeru pre hrubé porušenie pracovnej disciplíny. Hrubé porušenie pracovnej disciplíny sa týkalo toho, že zamestnávateľ ho poslal k lekárovi a na druhý deň dostal výpoveď pre hrubé porušenie pracovnej disciplíny. Odtedy sa pán prezident súdi a jednak oslovil Centrum právnej pomoci. Keď som chcela povedať, že Centrum právnej pomoci mu pripravilo 3 právne úkony, ktoré v podstate vôbec neboli potrebné, pretože najdôležitejšie je žaloba o určenie neplatnosti skončenia pracovného pomeru. Tam už nie je potrebné, aby sme pojednávali nejaké predbežné opatrenia a rýchle prideľovanie práce. A takisto nie je potrebné, aby sme pojednávali rozhodnutie o skončení pracovného pomeru, pretože skončenie pracovného pomeru nemôže byť rozhodnutím. Skončenie pracovného pomeru sa skončí právnymi úkonmi, buď výpoveďou alebo dohodou, a tieto právne úkony vôbec neovplyvňuje rozhodnutie skončenia pracovného pomeru. Tu je to veľmi zavádzajúce, že Centrum právnej pomoci pripravilo takýto právny úkon. Tiež by som chcela zdôrazniť, že tieto centra právnej pomoci vlastne zavádzajú občanov z titulu toho, že čím viacej právnych úkonov, tým viacej peňazí zo štátneho rozpočtu prichádza na tieto centra právnej pomoci. Takže neslúžia svojmu účelu. Tiež by som chcela povedať, že takéto pojednávanie, ktoré malo byť už druhýkrát, sme očakávali, pretože prvé pojednávanie nám sudkyňa zrušila z titulu, že nie je v spise pracovná zmluva. Ako však môže pripraviť sudca takéto pojednávanie, keď nie je pracovná zmluva? Súdime sa predsa o skončenie pracovného pomeru. Tam predovšetkým musí byť dôkaz pracovná zmluva. A keď nie je pracovná zmluva, tak pán sudca nemôže pojednávať. To je veľmi tiež zavádzajúce pre našu verejnosť, že naša verejnosť sa vôbec nevie dozvedať a vychádzame z toho, že právne vedomie nemá také dokonalé a preto aj súdy zavádzajú občanov, keď pripravia pojednávanie a na pojednávaní sa zistí, že nie je pracovná zmluva a musíme odročiť pojednávanie. Odtedy sa s týmto prípadom zaoberám a bola som aj tu na okresnom súde Bratislava 2, kde som chcela nahliadnúť do spisu. Žiaľ, keď som prišla do informátorke, tak mi povedala, že sudkyňa si zobrala spis. Ako to? Tak som jej napísala. Pani sudkyňa mi odpovedala, že spis je na krajskom súde. Bola som na krajskom súde, kde som si dohadla stretnutie. Tam mi povedali, že prišla som neskoro, pretože oni majú úradné hodiny len do 12. No ale ako to, veď ja som sa dohodla s vami na 12:30. Už nedostávalo mi nič iné, len pondelok zistiť, či pani úradnička bude v práci. Žiaľ, pani úradnička si pondelok, útorok zobrala dovolenku, čiže ja som prišla až v stredu znovu pozrieť na krajský súd do spisu, či sa tam tá pracovná zmluva nachádza a či naše centrá právnej pomoci vedia pripravovať žaloby o skončenie pracovného pomeru. Nuž, keď som prišla v stredu, tak nám povedali, že predsa mi poslali ráno mail, že spis krajského súdu už odišiel na okresný súd Bratislava. Potom, keď som zisťovala, ako to je, z okresného súdu som dostala vyrozumenie, doporučenie, kde v jednej obálke sa nachádzalo rozhodnutie okresného súdu Bratislava 2 a zároveň aj rozhodnutie krajského súdu. Tu som zistila, že pani sudkyňa tejto veci, ktorá pojednáva prípad pána prezidenta železničnej spoločnosti odborovej organizácie Cargo, pani sudkyňa mi dala pokutu 500 eur za to, že som po chodbách súdu hovorila, že je zaujatá voči tomuto prípadu. Čiže bola som veľmi prekvapená, že z akého dôvodu a kedy som ja hovorila na chodbách súdu, či pred zamestnancami, alebo či už tu treba zvonku pred súdom, že sudkyňa je zaujatá. Ale čo sa nachádzalo v druhom liste z krajského súdu, bola som tiež veľmi prekvapená, že krajský súd potvrdil sudkyne, že môže pojednávať, že nie je zaujatá a môže ďalej pokračovať v tejto veci. Nuž, tak som si povedala, nie, ideme ďalej a poslala som na najvyšší súd
aby celú situáciu prejednal a tiež ako poslankyňa parlamentu, pre ktoré som ako sa dostala z titulu týchto problémov našich zamestnancov na pracoviskách, ktorí nevedia tento pojem ešte pomenovať, lebo keď som sa s tým zaoberala, tak môžem povedať, je Európska únia dávno pred nami a my na Slovensku nedostávame informácie. Európska únia sa už dávno zaoberala problematikou zamestnancov a pojem sa nazval mobbing. Mobbing sa týka zneužívania, sabotovania a zastrašovania v práci, kde zamestnanec, ktorý je slušný a pracovitý, nemá šancu, aby sa mohol realizovať na pracovisku. Takže som prípad posunula na Najvyšší súd a teraz očakávam odpoveď. Zároveň som posunula tento prípad aj ako poslankyňa interpeláciou ministrovi dopravy s tým, aby urobil poriadok zo svojej kompetencie ako ministra dopravy voči železničnej spoločnosti Cargo. Ja myslím, že budúcnosť a históriu, ktorú si Slovensko píše, by konečne malo viesť k lepšiemu, pretože tie hodnoty, ktoré Slovensko a jeho pracujúci si zaslúžia, by sme mali ohodnotiť aj na tých svojich pracoviskách a nemali by sme sa báť a nemali by sme predtým, keď niekoho zastrašujú. Mali by sme to zviditeľňovať, preto vyzývam aj občanov, ako náhle je na pracoviskách nejaké zastrašovanie, zneužívanie, sabotovanie práce, ktoré sa nazýva mobbing, aby sa mi ozvali na môj mail, prípadne na moju webovú stránku www.rytomska.eu. Ďakujem. 40 rokov pracoval na železničnom sektore, 20 rokov prezidenta odborovej centrály konávam. Za 20 rokov pôsobenia ako odborového funkcionára prezidenta som nemal žiadne problémy. Železničná spoločnosť Slovensko ani na železnici Slovenskej republiky. Jedine až od tej doby, keď som poukazoval ako odborový funkcionár na chyby zamestnávateľa, že robí tam chybné kroky a nevydáva správne lístky zamestnancom na pracovisku rušovom DP stanovom a že prerušil potom tam ďalšie výkony rušovom DP a som sa pýtal nadriadených zamestnávateľa, že prečo prerušili výkony v nočnej dobe na 3 hodiny od 24:00 do 3 hodiny a že kto bude zodpovedať za rušové hospodárstvo, kto bude zodpovedať za naftu a kto bude za celkový zverejný majetok rušovom DP. Doslova povedali, že to nie je moja starosť. Tak ja ako odborár som chcel to napraviť, potom tam dávali sme, že prečo, keď nemajú patričné skúšky na riadiť posun rušové DP-novým váhom a riadia to iba vlakové čety, aj vlakové čety, čo nemôžu, bo predpis to neumožňuje. No tak som v tejto veci upozorňoval, boli sme na porade a od tej doby, ak táto porada vznikla, sme tam odboroví funkcionári v Leopoldove, no a tam od tej doby začalo po mne sa šlapať. Začali ma doslova vysielať ma na psychologické vyšetrenia, ako neviem, nie sú dôvody na to. Ja som normálne zdravý človek, ja som nie psychicky narušený človek, ja som svojprávny, ja nemôžem si dovoliť, aby niekto, obyčajný laik, ktorý si dovolil vypracovať proti mne nejakú amnestický dotazník a popísal tam nezviesť klamstvo, lož, čo sa nezaklada na pravde. To je trestúhodné. Ja s tým nemôžem súhlasiť, aby si dovolil nejaká jedna osoba, ktorá vypracovala spolnosti, za to, že som ho upozornil na chyby. No tak domám sa pravdy teraz na tomto súde. Bohužiaľ, už je to smutné, že oznámili pani doktorke moje právne zastupkyne, že už sa nebude konať pojednávanie písomne, ale nevieme dôvody.
tí dôvody ja ich nepoznám. Ja by som chcel vedieť, za tých dôvodov títo sú dôvody, či nie sú dôvody, lebo ja to vidím podľa mňa, neboli dôvody, aby sa toto konanie zrušilo, pojednávanie tu Bratislava, okresu Bratislava 2, ale chcem, aby, neviem, kto mi to povie. Áno, A dokonca to nie je vidíte. Vtedy, no. Čiže moc pani sudkyne, že pani sudkyňa dala pokyn rušiť. A viac nevieme. Aha. Takže ste mi poslali. No, ale vidíte, tak malo to byť dnes a prípis ste poslali, ten ešte nemám. Takže prišli z celého Slovenska ľudia na to pojednávanie, lebo to je odborový funkcionár, tak prišli odborári. A tá cesta, no áno, to nemôžete, to je pravda, ale len to potrebujem zviditeľniť, pretože aby si občania uvedomili, že aké máme právo, ako máme spravodlivosť. Ak to necháme v rukách stále týchto sudcov, tak vlastne Slovensko zahynie. To vlastne si tu niekto z roka na rok bude vlastne vládnuť a bude poukazovať na to, že ja tu mám moc, to je aj u tých sudcov. Tak len toľko som vám chcela povedať, že som sklamaná z celého súdnictva, to ja tiež. Takže ako, aj keď som v parlamente, tak musím to povedať, že vlastne to nie je žiadna moc. To je ako, že keď mám slúžiť ľudu, tak mali by aj sudcovia slúžiť ľudu. A myslím si, že mali by sa zviditeľňovať aj takéto prípady. A ja som si vedomá toho, že tento prípad zviditeľníme ako odborového funkcionára. Takže pozdravujem pani sudkyňu. Dovidenia.